Na konci roku 2015 sme chceli našim klientom zaželať, aby bol pre nich rok 2016 ešte úspešnejší. Preto sme prišli s riešením, ktoré im pomôže hľadať a vytvárať nové marketingové príležitosti. Tak sa zrodil marketingový trhák, užitočná PF-ka, ktorú bude mať váš klient na očiach celý rok. Alebo unikátny trhací kalendár, ktorý v sebe nesie 366 potenciálnych príležitostí na komunikáciu. Čo deň, to tip. Vďaka nám klienti zistili, kedy majú svoj deň milovníci fast foodu, geekovia, kedy osloviť poslušných zaťov alebo potešiť zamestnancov. A mimochodom, kým vy sedíte v porote, svet práve dnes oslavuje kačera Donalda. Naša PF-ka bola od začiatku na roztrhanie a preto sme museli vytvoriť aj jej online verziu. Tu sa však príbeh nášho trháku iba začína. Agentúra začala kalendárom žiť. Oslavovali sme zamestnancov, spánok, dážniky, ženy, jedlo, aj našu recepčnú. Na Svetový deň pice sme pre bratislavskú pizzériu vytvorili chutný direct mail, ktorý sme poslali slovenským marketérom. Ten ocenila aj naša materská agentúra v Londýne. A čo naši klienti? Telekomu sme vnúkli myšlienku komunikovať Medzinárodný deň bez mobilu či Svetový deň Star Wars. ČSOB zase pripomenula Svetový deň investičných fondov. Ak teda čakáte na vhodnú príležitosť, nech sa páči, trhnite si.